Leží opilec uprostred noci, uprostred cesty, na tom bielom pruhu, takto na chrbte, úplne down. Zvoní mu mobil, on zdvihne mobil. Há? Manžel hovorí, no kde si? Už som na ceste. Môžeme dať ešte jeden? Daj. O slonoch. To je špeciálna kategória. Bohatý podnikateľ si zaplatil safari a išli tým autom terénnym, on tam na vrchu s tou puškou, s tým ďalekohľadom, idú tou džunglou a zrazu vidí pred ním na okraji cesty leží sloník a nevie sa postaviť. On hovorí, stojte. On hovorí, dobre, zastavili auto. Idem, nie, nesmiete k nemu, to je nebezpečné. Ja si to platím, ja si to rozhodujem. Príde tam, malý sloník má takýto veľký bambusový trň v nožičke a nevie sa postaviť. Tak on príde, tak mu vytiahne ten trň, sloník sa postaví a dlho mu pozerá do očí. Otočí sa, odkráča do džungle. Prebehne 15 rokov, ten istý podnikateľ ide do cirkusu a príde vrcholné číslo, moderátor je dámy a páni a teraz číslo so slonami. A vchádza krásny, obrovský slon. Ide jedno kolečko po šapito, zrazu sa zastaví a pozerá na toho podnikateľa v prvom rade. Pekne ho objíme tým chobotom, zdvihne do výšky, hodí ho o zem, rozdupe ho na sračky. To nebol ten istý slon. A ešte jeden. Dvaja kamaráti sa po rokoch stretnú a hovorí, že počuj, čo máš nové? On hovorí, predstav si, kúpil som si sloníka. Sloníka? Nebudeš mi veriť, ja som myslel, že to je blbosť, ale ja som si ho kúpil, pustil som ho v záhrade, on nám krásne takto spasie tú záhradu, odtedy vôbec nemusím kosiť. Deti ho zbožňujú, hrajú sa s ním a počúvaj, ja som myslel, že to je len v tých krásnych rozprávkach, že on chobotom umýva auta. On nám normálne, ja mu dám kýbel, on umýje auta, všetci sa z toho tešíme, manželka je rada, že deti sa s kým majú hrať. Vieš čo, keď chceš, ja ti svojho sloníka predám, ja si potom zoženiem druhého. No tak ten sa dohodne, tak dobre. Kúpi od neho slona, po mesiaci sa stretnú a hovorí, ty si mi dal. Ten slon, prvé čo prišiel, rozdúpal nám záhradu, všade to je pokakané, otrhal stromy, deti sa oboja vrieskajú, sedol mi na auta, že majú prevalenú karosériu, manželka sa chce so mnou rozviesť. A on mu hovorí, nepekne hovoríš o sloníkovi. Tak toho nikdy nepredáš. Zvieratkovské mám rád. Zvieratkovské vtipy sú úžasné. Napríklad, že hovorí vlk zajacovi. Počúvaj, ty čo máš také krátke tie uši? Lebo ja som strašný romantik. Jak romantik? Tak som sa započúval do spevu Slávika a nepočul som kosačku. Ešte jeden ma napadol, neviem prečo. Že doktor, pediater teda, malé bábetko, hovorí, nejaké je chudé to dieťa. Nie? Príde mi veľmi chudé. Čo mu dávate? No však materské mlieko. Viete čo, to sa mi nezdá. Poďte sem, ukážte mi prsia. Prehmaté prsia. Však ale vy nemáte mlieko. No však nemôžem mať, ja som jeho teta. Do všetkých hlavicoch píšeš, jak to ten básnik. Že si šeno mne dá kuštičko zo šále.
počítam s tým, že še mýlim. Som pani super, tak pochop to tyš. Pošielaš písmo, to všetko smíš, to všetko smíš. Len že še mýliš, co mne znáš, co mne znáš, co mne znáš, co mne je znáš. Tam hovoríme Patino, Patino, tá prezivka ako vznikla? Šabla, Stano Jarábek samozrejme, mi vymyslel prezivku Patino, lebo keď som sprintoval po pravej strane, tak paty mi lítali do strán. Takže mne nikto nepovie Karol, ale mi povedia Patino. Pety do strán? Pety, takto nejak, keď som sprintoval, tak takto mi nejak lítali nohy. No, ale ja som to nevedel, ja som to ani nevidel. No. Popíjali sme vínko, lebo bolo nejaké zápisné, ano. Narodeniny a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, hatrlo, nebohy, nech mu je zem ľahká, len pokuroval cigaretky na bare, tak bol skorej napitý, jak ja, lebo ja som ho vozil domov, domov, lebo bol ročník 42, ja som ročník 47. Vtedy bolo že vraj strašné sucho. Tak. Čo sa smeješ? To možno bol... preto ten pitný režim. No áno. No. No, takže dobre, vypil som deci vína, deci vody, vypil som liter vína, sadol som do voza, išiel som domov. Policajti nás všetkých poznali, tak čo? Žiadne kúkaní, lebo niečo, kdeže? No dneska sa bojím. No. Dneska sa bojím. A nepoznajú. My sme mali také prémie špeciálne. Za štvrté miesto sme mali 4000. Korún. Korún. Áno. Za tretie? Za tretie bolo 6, za druhé 8 a za prvé 10. A keď sme porazili Holandsko, tak ja som bol taká vúči osobnosť tónom Ondrušom. Áno. Říkám, to nie je možné, tak my máme 8000 v ruke. No, aby som získal titul, hram o 2000. No. A Nemci mali 10 000, lebo 30 000 Marek. Mariek, no. No, tak potom sa išlo Ivo Viktor, Tóno Ondruš a ja na vedení. A lebo prakticky, keď vyhráme s Nemcami, mám 2000. No. To hovno. Otázka bola, či ste mali mentálneho kouča. To no. Nie, neviem. Tréner Musil, zobrali takého psychotronika, keď hovoríš toto. No pozor, Tondo hovorí, Patino, ten chcel prémie, výplatu, auto k dispozícii. V Trnave, ak dostali 6-0, psychotronika kopli do ryti a, ne... a nedostal nič, nedostal nič. Som bol mladší, ano. Tak 500, 600, ale dneska... Je to až takto? Nie, aha. Ale dneska už nie, že mám svaliak. No tak jasné. Mám svaliak. Ja je to takto? Aha. Wow! Ja samozrejme ďakujem tebe, že ste ma pozvali. Chcel by som popriať samozrejme slovenskej reprezentácii, aby sa im darilo, aj českej reprezentácii, aby dobre reprezentovali na majstrovstvách Európy, aby sa tam dostali, lebo česká strana má Škótsko, Anglia a Chorvati a slovenská strana, viem, že má Švédsko, myslím Španielsko a Polsko. Ťažkí súperi, ale prajem, aby postúpili aj Slováci, aj Češi. A aby slovenský kapitán, aj český, mohol takto dvihnúť pohár, jak som odvihol ja tam, v Jugoslávii. Tak. To sme ako na suchu, či pod vodou? Pod vodou. Pod vodou sme. Chceš si teda čapicu? Chcem, musíme nadýchnuť. Čapicu? Hej, okuléra je štipec. Keď už ideme pod... A štipec? Aha, to je ten štipec. Hej. Tak dám si, nie? Uh-huh. Tak tomu patrí. Hej. No, ako sa to tam dáva? Tak mi sopel vybehnem. Tak ja nemôžem dýchať vôbec, ja to chcem. Jak mám teraz moderovať? Tak dobre, mám štipec, toto okuléru mám. Teraz čapicu. Čo? Čapicu? Tak dám teda čapicu. Ako sa to dáva? Chyťte si toto. To?
si okuléry spredu. No, tak to nácmik ideme, hej? Dobre, hej. Poďme nácmik. Čo mám robiť? No, takže poďme skôr takú TikTokovú verziu, čo no, to, už som robila. No. Je taký starší trend, tu stojíte. Starší trend? No. Dobre, no tak starší trend bude, no. No, stojíme takto. Áno. No sa otočíme. K sebe? Nie, tam, doľava. Aj vy. Starší trend, no tak. No. Ja vám patrím po zadku. Dobre! Tak ešte raz. Čiže 3, 4, a rátame si, alebo ako? Ešte to nie celé, takže no. To musíme nacvičiť prvé. Dobre, ale tak otáča, otočka. Otočka. Teraz vy sa takto otočíte. Až za mňa. Teraz vy mne. To fakt? Mám taký ostych, no. Ale že čo už, no. Tak. Sebe. To? Čelom. A takto sa trestíme po zadku. Potom bok, takto. Čo táto si vymyslela? A potom takto bokom. A bokom. Hej. To je všetko. Tak ale toto není starší štýl, toto je normálne ako... Nie? Čo? To je perfektné. A nechcete so mnou na tie súťaže chodiť? Čo? Tak ja keď sa takto tam objavím... No. Poveď! Dáme si aj hudbu nejakú? Hudbu? Neviem. Tam býva hudba. Hej. Tak dajte hudbu, Daťo, hrajte, Daťo. Ja neviem, či sa kde sa to dá prihlásiť na toto. Tak poďme, hej, ideme. Videli ste? Dobre, ja nie? Jo, a môžu byť zvuky? Môžu, no, môžu. Tomu ako pomôcka, bude. Jasne. Dobre, tak to odložte už ten papierik. Takže môžu byť tie zvuky? Môžu byť aj zvuky. Tak poďme na to. Tak ja skúsim nejdřív bez zvuku, jo? Áno. Ne, to nepůjde. Sliepka. Veľká sliepka. Tučná sliepka. Murka. Nie. Áno. Áno. Kohút. Áno, to je kohút, to je jasné. Veľký kohút, áno, nie. Nie. Zobe kohút, áno, je. Kohút, to všechno nie. Dohromady je to. Všechno, kohút a sliepka, vajcia vzniknú, nie? Alebo nie. To všetko dohromady je. Dohromady je čo? No tak, čo dohromady? No tak je, to je oné, slepičinec, alebo čo, ja neviem, čo to je dohromady. Slepičinec, ne? Nie, čo to je? Že dohromady tie zvieratá, všetko. No, to všetko je. Jaj, ako hydina. Hydina. A teď česky. A ja viem, ako je hydina. Dobre, ako? Drúbež. Bravo! Oh. No. No. No, a teď to bude blbý, protože já s těmihle druhy u chlapů mám problém. Slipy, trencle. Aha, je to holka. Podprda, plavky. No to je podprda. Bikiny, bikiny, plavky. Dvodílné plavky. Hm? Oblíkl jsem si. Hm? Hm. Jo, žena. No, tak aj, může být aj. Nemusí to být len žena. Čiže, no, jasný. Ale já nevím si... No, kraťasy. Kraťasy? Kalhoty, prsa. Oblečí. Čo sa oblíka na prsia? Pod prsenka. No. A kalhotky. Spodní prádlo. Áno. A ako je teda prádlo po slovensky? To je ťažké. To prádlo, pomôcka je, že prádlo väčšinou býva jednej farby. Viac menej, hej, že väčšinou je biele. Dajme tomu. Bielizeň. Áno. Pozerám.
Cukrík. Cukrík. Zjedla cukrík. Áno, to je jasné. Cukrík. Lebo. Cukrík. Pes. Prišiel pes, dostáva cukrík. Aj pes. Pes dostáva niečo iné. To možná iné. Takhle říkáte, že jo? Ne? Ne, takže ne, ne, to ne, takže to takhle neříkáte, ale jako jsme blízko, ale je to jiný slovo. Cukrík jako po česky, cukrík tiež. No, ale to není to cukrík. To není to cukrík, pes dostává tiež něco. Nějakou, no. Aha, odmenu, čo dostává pes, mlsotu nějakou. Čiže no. Mlsota, alebo ano, čo? Asi, ano. Mlsota, mlsota. Mlsota je ano. To? No? Ano. A po česky, jako to je? No. Mlsota? Taká nejaká laskominka? Nie, a je také slovo. Je no, také slovo. Laskominka, že třeba je... mám laskominky. Aha. Na pamlsek. Pamlsek! Pamlsek. Tak toto. Jednak neviem, ako to zahrám. To netuším. To sa nedá uhádnuť. To je... No skúsme. Mak, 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 mak. Zvíře to je, to je no, zvíře. A aké? Žába. No, no ale pozor, jdeme ďalej. Aha, to jdeme dál, aha. Mak. Žába. Ní, maličká žabička. Pulec, pulec. Ano. A navedete mě zase jako na tu bělizeň? Prvé ale... slovo je jako pri tej žabe, prvé písmeno je jako pri žabe. Dobře, dobře, tak počkat, žabinec. Ne. Žabáčik. Skoro. Žubrienka. Žubrienka. Krásne. To je hezké. No. No, správná reakce, Sazia. To je co? Věděli byste, jak to všetci, že bože, čo to bude pre Boha. Takže představu to... Ťažké? No, nevím, jak to jako zahrát, když nemůžu udělat ten prostor. No tak chvíľa. Tak dajme si pomôcku. Čo to je? Akože z akej oblasti? Máš? Profese. Profese. No, tak, profese. Dobre. To říct už. To sa dá. Profese. Tak. Profesia. Kozmonaut. Nie. Policajt. Na hlave má čiapku. Mm-hmm. Helmu nejakú má. Mm-hmm. Policajt. Svetlo má vpredu. Mm-hmm. Že to je ľahké. Helmu so svetlom. Záchranár. Spúšťa sa dole. No však baník. Áno! Parád, no však to bolo ja jasné. Ja som baníka ešte vyhrala. Baníka nie? Ne. Baník, a to viem. To je môj první. Baník sa mi veľmi páči, české slovo, že je to horník. Áno, výborne. Ale fór je v tom... Fór je v tom, že my máme bane. Aha. A baníkov. Áno. A vy máte doly a horníkov. No, my sme proste divní, no. Oj, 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 oj. Tak toto je ťažké zahrať. Řidič autobusu. Auto, motor, motor. Auto. Velký auto, kamion. Kyslepice. Drkotání, drncání. Traktor. No, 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 pozor, vidíme ďalej. Traktor. Traktorista vystoupil. Je to zemědělec. Jo. Jsem tak plácal. No. A zemědělec po slovensky. No, ale to bych měla vědět. Souvisí to s tým... Jako s rolnictvím? Ano, ano. A čo je to? Ak, to je pole. Pole, čiže on je. Pol, no, ho. Polnohospodár. Jak mi tleská, řekne polnoho. Polnoho? Já s tím, výborně. Čau. Čau, čau.
No ja idem. Opakuj. No. Nohy. Gate spadli. Sme povedali, že s tými huslami sa dajú robiť nejaké fóry, nie? Áno. No, tak skúsme, že čo by sa také... Ale ty zober gitaru. Ja si mám zobrať gitaru? Áno, jasne. Jaj, že by sme to tak ako niečo spoločne? No, jasne. No tak neviem, čo to bude, ale skúsme. Tam máš nastavené. Vrancátku mi daj, dobre. No, takže čo... Ja keď som napríklad raz bol v Taliansku, tak som počul jednu takú sanitku, ktorá išla cez... Sanitku v Taliansku? Sanitku no. V Taliansku. A proste som sa nudil a proste som počul, prečo by sa to nedalo zahrať na husliach, tá sanitka. Aha. Tak som to skúsil. A znie to celkom zaujímavé. Tak čo ti ja môžem s gitárou, tak ja som myslel, že nejaké... Lebo ja som sa... Že také zvuky, vieš, môžeme robiť, že... Počkaj, ty si hovoril na Formule 1, že si bol. A to by sa dalo, nie? To by mohla byť formula. Mohla, ja mám takú inú formulu ešte. Lepšiu máš formulu? Neviem, či lepšiu, trošku inú. Áno, to bola zákruta v Monte Carlo. No. Ja ti mám hádanku, čo je toto? To znie ako moja mačka. Tvoja mačka? No. Áno. Ja ešte, to je na taký podobný princíp, napríklad, keď sme stali v zácpe, tak jeden taký nákladiak, taký v prístavnom pruhu, aha, čo sa vôbec opovažuje, a trúbil. Presne. Počkaj, ešte ja skúsim niečo. Žaba. Hej. Ropucha. Dobre. To skôr ako... Počkaj, ešte. Ja viem zvieratka len, no. Ja. A čo viem, že... Komár, áno. Dobre, nechajme už tieto hovadiny, tak čakáme na tvoj výkon umelecky. Takže nech sa páči, Theo Gertler nám teraz zahrá. Zahrám vlastne takú malú časť z Carmen Fantasy, Habaneru konkrétne, ten tanec tak.
Theo Gerkler. Pandémia vírusu COVID-19 je zjavne na ústupe. Analytici predpokladajú oživenie ekonomiky v najbližších týždňoch. Najlepšie časy svíta aj v parlamente. Ako porážku pandémie vidí Andrej Danko? Švajda. Áno. Situácia sa zlepšuje. Človek viac môže sa cítiť slobodnejšie. A vie byť lepší sám človek k človeku. Touto cestou by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí k tomu dopomohli. Boskávam vás všade. Dobre? Danko. Pán Fico, ste ochotní priznať, že za ústup dopadov pandémie vo veľkej miere môže koalícia svojimi opatreniami? Pán redaktor, prečo zbytočne provokuje? Takto sa to nerobí do psej matere. Pán Harabín, otázka na vás. Či ste presvedčení o víťazstve nad pandémiou? Či. Sme vyhrali nad pandémiou. Ja som vyhral, pán moderátor. Od začiatku som tvrdil, že pandemické Prepáčte, pán Harabín, máme svoj vyhradený čas. Pán Jarčuška, čo hovoria infektológovia? Môžeme sa po odchode pandémie obávať aj opätovného príchodu? Keďže sme konečne v roku 2023 dosiahli aspoň 85% zaočkovanosť obyvateľstva, môžeme otvorene hovoriť o porážke tohto vírusu. Nemožno však z infektologického hľadiska s určitosťou tvrdiť, že sa vírus nemôže po nejakom čase vrátiť späť. Ale na teraz platí, že sme z najhoršieho vonku. Ďakujeme za názory a ja už v štúdiu vítam kolegu Petra Varinského. Čo nové v športe, Peťo? Ďakujem, Paťo. Želám dobrý večer. Vítajte v športových novinách. Po neoslňujúcich výsledkoch slovenskej futbalovej reprezentácie dochádza k očakávanej zmene na trenerskej stoličke. V hre bolo viacero kandidátov, no nakoniec sa po katastrofálnych výkonoch kvalifikácií trénerom neodvážil stať nikto. Viac k téme môj športový kolega, komentátor RTVS Ľuboš Hlavena a spolukomentátor Ladislav Borbély. Slovensko sa absolútne bezduchými výkonmi zapísalo v dejinách kvalifikácie majstrovstiev sveta. Remizovali sme 0-0 s Cyprom a 2-2 s Maltou. V druhom zápase sme dokonca prehrávali 0-2 s najväčším outsiderom v skupine. Laco, ako si vnímal ty tieto zápasy? V nových momentoch to z našej strany nevyzeralo ako futbal. Chýbala ekvilibria ľavého, pravého atakujúceho participanta. V medzihre sme boli eliminovaní sofistikovaným súperom. Prakticky to nevyzeralo ako vydarená predohra šampionátu. No, Laco, neviem, či ti každý rozumel, ale my sa vraciame späť do štúdia show Neskoro večer s Petrom Marcinom. Dovidenia pri ďalšom priamom prenose.